Arti vítala s prvou v ďalšom takom informačnom videu plus unboxing na najnovšiu hru, ktorá včera bola vydaná, takže som sa veľmi tešil. Dneska som si minulý piatok, či keď som si predobjednal a prišla mi a išiel som do Prievidze hneď, ak mi skončila škola posledná 6. hodina, tak som išiel hneď na autobus a išiel som do Prievidze. Išiel som do programming shopu a vyzvihol som si ju. Takže máme ju tu. Takže Uncharted 4. Očakávajte, že to bude aj na streame, takže on teraz ju nemôžem dať na stream, lebo mi už vypršalo plusko, samozrejme. No, takže nemôžem hnať ani multiplayera, Call of Duty, Black Ops 3, ani Assassin's Creed a takéto online nové hry. Takže musím počkať, kým si kúpim plusko, ale možno to bude tento týždeň, neviem ešte, ale určite si kúpim skôr plusko, aby ste mohli vidieť nejaký livestream z tejto hry. A do popisku dám aj, kde som si to kúpil, teda predobina predtým, ale dneska si to môžete kúpiť, však už to je, programming shop, však to viete, nemusím vám dávať, či dám, a radšej vám dám odkaz, lebo tam je ešte plus DLCčko, takže budete mať multiplayer, DLCčko nejaké, nové zbranie, alebo skiny, alebo nejakú novú postavu, takže vám to tam radšej dám. Takže ja sa s vami ľúčim, počkajte, ešte som vám chcel ukázať. Takže už to tu aj hrám, ale ja vám to potom dám ešte, keď budem mať livestream a plusko, tak vám to dám ešte od začiatku, len teraz si to vyskúšam hrať, aby som to vedel aspoň hrať trocha, takže pozrite sa. Takto ako to vypadá, ale neviem. Tá kamera dosť nezastruje, mám to na telefóne Soničku Xperia Z5, takže mám aj malú baterku, takže to rýchlo natočím, takže tak nebudeme zdržovať. Takže ja sa vám toto video páčilo, dajte like, pokiaľ aj zdieľajte a dajte odber. Ja sa s vami ľúčim a čaute.